A minul som ti dostal to natočení domov a hovoríš, že čo mi to chýba, čo mi to chýba, čo hovorím, že hodinky mobila, čo, a nie, čo to je, no tento pes mi to... Je to strašne ako, Ačko, jak Liško, tuto si zaber toho psíka, hej? Ja ti tu nebudem čakať do zajtra? Ja mám, zašalkajte. Personál. Poď, Mari, poď. No normálne som sa skoro zapotil, ak som to nesol, je to možno, však to, ja neviem, ako na to nás mám. Máme niekoho na linke? Haló, počúvam? Máme tu slovičko, ale furt tu máme cečko, počkajte, kde si mi volá. Áno, Hanka? A však v robote som ti hovoril. Nie, ale však je tu elektrika. Počkaj, no ja neviem, ešte je deň, ale vieš, mám tie nové okuláre, čo som si kúpil, tie brilky pivané. Ako sa volá to mesto, tam. Trencín, hej, tam som si to kúpil. Taká tma sa že normálne nevidí, aké bola, ja neviem. No áno, tak niekedy príde domov, ale tak... Dá, znamená, 6 ľudí sa tu na mňa díva, ja neviem, ja idem do ryti, to pridáne natáčam. Čaute. Trošku mám tu zazmurkam, nie? Ale čo ma nevidíte. Takže, decka, tuto máme plážovú hru, hej? Sice je ešte marec, ale my už máme 1. apríl vlastne. Tuto máme slovičko, ale vy ho nevidíte. Trans... No nič, akože ja... Máme tu slovičko, a je to ťažké ako ho vada na tú polokondáciu, ale to vidíte ako. Tu máme u pedikúru. Nemôžem moc ako. No ja čakám, kým zavoláte detská ako v pohode. No. Už mi to ide, kameraman už mi to beží troska, dobre. Nikto nám nezavolal zatiaľ, ako však v pohode, však ja mám čas, jak... Dobre, no, áno. A pekný blond, si ho dal ostrihať trošku, dobre. Máme tu slovičko, máme tu LG a musíme to doplniť, hej? Že čo to je... Ďakujem, ale osobne choď, hej, ako mám to celé zapané. Dobre, Josko, ty debe... Josko! Piešťany! Moje meno je Rytmus Temerav, ja som prejťanský mýtus. Temerav nemá kariéru z baneru. Temerav tvrdo makám ako... Dobre. To som sa normálne spotil po tomto koncerticku, ako nemám to rád, ale je tu veľa ľudí, tam, kde sú ľudia, tam sú peniaze, tam, kde sú peniaze, tam... Sú peniaze. Počkaj, chyť mi to, dobre, díky moc, ako... Potom mi to nechaj vyprať, hej. Kamerán, čo robíš, tak prečo tak trochu, však napevno to dáš. Taká... Neviem, za čo ideme, hej. Ty, ale ľudia, choďte do ryti, to čo... Aha, koľko ich tu je? Je to možné? Nevadí. Nepozrieme to, akože... Počkaj ešte troska, ha? Máme tu slovičko, áno, máme tu cečko, máme tu doplniť, áno, máme tu cečko.